Čaute ľudia, zdravím vás Nix. Hejtejte pri ďalšej časti Mobile Legends. Po prípade, že u nás odber nemáš, tak tam ho pacni. Tlačítko zvončeku, aby ti nič neušlo. A vrhneme sa na hru. Strašne mi to zjape v ušiach. Aha, už viem aj prečo. Zanechaj mi aj nejaký koment, čo si o tom myslíš, alebo koho by som mohol skúsiť, keď tak ako hýra ďalšieho iného. Čo tam dám tam Belarika. Fúha, Atlas s Veilom, pekné kombo. To bude pekný problém. Počkaj, ja idem jungle. Dobre. Dobre. Štyridsaťpäťku. Alebo zoberiem fightera. On potrebujeme asasína, takže... Dáme tam Harleyho. Rozmýšľal som, že zoberiem Sabra, ale majú tam Melisu, Padanga. Ty kebyže ma chytia a dajú do stunu alebo čo, tak som úplne dead. No, Melisa je spár. Tak, poberieme prvé blue. Choď už. Media už mŕtvy, neviem čo tam akože robil doteraz, ale OK. Na čo si tam išla? Ja sa mali sfarmiť, je kašlom na ňo. To iba poserem celé. Takto. No budem mať štvorku, aha, Gosen už je štvorka. On sa ma snažil zaneprázdniť, aby som nemal rýchlo farmu. Dobre, dávajú turcu, idem tam.
do piče. Som si drbol hlavu o túto onu. Ja tých mentáľakov mutnem, lebo už mi leze na nervy, jak furt iba vypuxuje hento. A viete čo, mutnem si aj svojich. To je takéto feature teraz. Jak to, že už majú 13 skillov, veď? To sú Turci proste, to sú mentálni Turci, oni nevedia hrať. Nikdy sa nevedel normálneho Turka vedieť hrať. Jasné. Prečo mi nešiel Blink späť? Ja. Prosím, už to ukončíte, lebo nedávam surrender. Choďte si hrať niečo iné teda. Hlupáci. No jasné, ja som si myslel. Veď ale oni spia, oni ani hento neišli odpaliť, to som si všimol, oni išli hneď na mid, na ten pouk asi najlepšie. Jasné, čo mi jebol za damage, či jebe? 2100. No tak ty si dobrý. Nedávam surrender. Hlupák. Za to, že to nevieš hrať, tak neznamená, že ono. Mňa nastralo hneď od začiatku, že to fíli. Mňa proste vytočí hra a potom už neviem hrať. Takže... Pane Bože, ty kam skáčeš? No a tank sa tu iba prechádza, on ani nerobí nič, proste pozrite na ňo, dementa. Jak máte proste niečo spraviť, keď on tam iba stojí a beha? To je jediné, čo vie. Ani útok, ani nič. Konečne nejaký ten buff. Jasné. To ti jebe, to čo... Nice, vychytal som ich. Ešte sme aj Charlie Lorda. Ale teraz tam nechoďte zomrieť. Pane Bože.
Tu mám tiež taký trplivý uhol na ňu. Hoci no. Musíme defnúť. Pôjdem ju zabiť len. To si myslel, že ti pomôže hento? Veď ja dávam ultinu na to, aby som trafil ultinu, nie teba. Ulti. No tak ty sa nevieš absolútne orientovať, Leslie. To čo bolo? Ten kde sa tam zobral? What the hell? Toho som ani nevidel na mape. Meeting to nerefuje, dobré. Tak ja idem pušovať. Dobre, to máme. Jasné. Kriste, akurát som išiel použiť ten blink, som si tam dole dával, ale nešlo mi. Ten Veilov nadhod je otras. Ešte sa do nej hrnte. Pre Boha. Bež. Už letím, pokiaľ sa zapadám. Pošuj, no asi mŕtva. Badang už ide. Ona použila dokonca aj Inspire a zmenila build. Čo ti to? Ty kokos. Mala si tam Gosena, čo ti tam išiel priamo pred ksicht a ty si proste skočila po drbovi. To ako fakt? What the hell? To ste videli? Tu som vám ešte ukazoval, jak išiel Gosen a ona tu stala. To nič. Pane Bože. Čak 4.18, ty kokos. Koľko sme hrali tú hru, ty kokos, pol hodinu? No vri som bol, skoro pol hodinu. No nič, ak sa vám vedel, moja hra zase
buď páčilo alebo nie, tak vieš, čo môžeš robiť. Po prípade, že u nás odber nemáš, smakni ho tam, zapni to flaštičko zvončeka, zanechaj koment. Dobre sa majte a čaute. Peace.